Rozhodol som sa, že tieto divné hadičky, ktoré tvoria detektor lží, odborne nazývaný polygraf, správne hovorím, že tento test podstúpim teda aj ja, tak ľudia, keď sa boja, neovplyvní to výsledok testu, že prídu tu v strese a boja sa? Nie je to tak, pretože každý človek, ktorý príde na takéto vyšetrenie, má strach. Každý, kto sa ocitne v situácii, kedy je obvinený z vraždy alebo z nejakého iného trestného činu. Samozrejme, že má obavu, aby teda tým testom prešiel, aby som s vami prebrala dotazník, popýtala by som sa, aby som niečo o vás vedela, že skôr, než ste napojení na ten prístroj. Každú jednu otázku, ktorá bude položená v teste, si rozoberieme vopred. Otázky sú formulované tak, aby ste odpovedali áno alebo nie. Ja vám teraz nasadím komponenty. Takže môžete ostať sedieť, kľudne. Len vás poprosím, trošičku sa predklonte a takto mi predpašte ruky. Aha, to sa nedávna. Netlačí vás nič? Nič ma netlačí. Dobre, môžete. Všetko v poriadku. Toto je na snímanie kožnej aktivity, hej, pretože vlastne každý tento kanál, ktorý zaznamenávame, vlastne reaguje na to, čo sa odohralo v ľudskej hlave. To ako poznáte aj u lekára, keď vám merali už tlak, takže vlastne je to niečo veľmi podobné. Hrudné dýchanie a brušné dýchanie. Takže to je hrudník, brucho, prsty, na potivosť kože. Reaktivitu kože, áno. A toto je na činnosť srdca. Túto ruku budete mať takto, aby ste ju mali natiahnutú, voľne položenú. Nohy vás poprosím, budete mať vpredu rovnobežne vedľa seba. Je dôležité, aby ste sa nehýbali a budete mať zatvorené oči. Ja vás poprosím, môžete si zatvoriť oči. V kľude dýchate normálne a len sa sústredíte na otázky. Nehybte sa, to sa práve začína. Je vaše krstné meno Ladislav? Áno. Bývate v Bratislave? Áno. 3x9 minus 13 je koľko? 14. Pripravovali ste sa nejakým spôsobom na toto vyšetrenie? Nepripravoval. Užili ste dnes nejaké lieky alebo drogy? Nie. Môžete si otvoriť oči. Je to ale taký divný pocit. Väčšina ľudí hovorí, že to nie je príjemný pocit, ale v podstate to sú len subjektívne pocity, ktoré nemôžu ovplyvniť ten výsledok. Čo je dôležité vlastne pri tomto vyšetrení je to, čo sa odohrá vo vašej hlave. Nie je ten strach, ako si ľudia veľakrát myslia, ani to herectvo, že viem to navonok skryť, ale dôležité je to, čo sa odohráva vo vašej hlave, pretože vy keď dostanete tú otázku a odpovedáte na ňu nie, a pritom viete, že áno, tak vlastne ten konflikt, ktorý vám prebehne práve v tom momente, je to len zlomok sekundy, ale váš mozog to spracuje a tým, že to spracuje, sa to prejaví v tých reakciách. Takto nejako vyzerá ten váš záznam. Tu nám bolo pekne vidieť pri tom počítaní, a hlavne teda na tej koži, ako vám to by bolo vidieť taký dvojnásobný, možno až kontrolný myšlienkový proces, možno ste to ešte preratávali. Tieto horné vlnovky, ktoré máte možnosť vidieť, kripy, to je vlastne vaše dýchanie. Jednak hrudné dýchanie, brušné dýchanie. Táto modrá krivka, to je vlastne reaktivita kože. Hej, vidíte vlastne, že každá otázka je takto oddelená, že vždy tá krivka sa zmení práve pri tej vašej odpovedi. Krivka, tá červená, to je vlastne činnosť srdiečka. Sa ma ľudia budú pýtať určite, že prečo som si nedal nejakú otázku, na ktorú by som vedel, že ma nachytáte. Nie je to možné takto urobiť jednotlivo, pretože vždy vlastne ide o konkrétnu vec a tu treba zapasovať do konkrétneho testového formátu a veľmi dôležité je to psychologické nastavenie, že ten človek, ktorý tu príde na to vyšetrenie, musí mať čo strátiť, my tomu hovoríme. Čiže musí mu na tom záležať, aby tým testom prešiel. Výborne, no. Fantázia, je to ale taký divný pocit.